Попри паприги і карфіл už 2-3 роки присутні в Керестуре, а teraz ще помалі прибивають і огурки корнішони. Elemir Naď od toho roku kolo papriky, ktorú už rokami sádzi, posadzili 1000-meterový špalír kornišonov na folii so zalievanjem kapka po kapka. Teraz sme počali to 4. týždeň, dom, že 22. junija. I jak še to obera? Každý 10 dní, či jak? Oberáme každý deň, keď teplo. Keď živnota uhrika nie ročne, tak keď živnota je každý druhý deň, ale tak treba, bo veľa nadnicov skúštajú to za tomu, že keď živnota každý druhý deň. Nadničarky tu pajtašky, tu stálni, co chodza do nás na paprigu. Placím 250 dinári, jaký šický. Za menší peníž nikto nepríde robiť. A keľo še naobera na deň? Dňovo, tak, zavisí, či živno, či jaká od chvíli. Uglavnom ide od 250 do 350-400 kg. Produkcia napredok dohovarená pre jedného podprijenstva, ktoré obezpečilo i selektor, na kotri ohurky idu tako i po oberanju, ale še za njih placi po jedinstvenej ceni 56 dinari za kilogram. Otkupuju še perši 3 klasi, a šitsko co vekše še vraca produkovateljom.